Raz malá, malá hviezdička, viedla ju mliečna. Bem, tu je Gogo. Dávaj, poj, dávaj. Takže dneska máme mliečný deň. Cibula, žiadne jablko, žiadne jeby. Nie. Sa volá zaklínač. Hadou, prichádzaš sa tu jak horb. Ľudí priebali toto. Ty si mal veď za auto skôrila svíňa? Svoje... Čo je? Kurva, ty sa ma... Neboj sa. Kurva, to máme. Bojím sa! To bolo čo? Počkaj, no. Myslel, že sme skáči? Sa pozri, kámo, aha. No, dávaj, rest grill. Dobre. No. Ukáž sa. Grubu, ukáž mi tú svoju hlavu. Rozjebo, na srdce. Máš ho? Ty svinia. Chvost huby. Chvost huby. Utrhni z toho. Tak, žuj. Ešte žuj. A preletí to. Sparta. Viking. Pobež. Zakrič mám. Čo mám s pazuchami? Počúvaj. Boli ako. Tam tu takého toholeho. Čo tam je? Nazveka. Ten náš pes je maskot našeho kanálu. Sledujte to vpred, teda pičovina vpred. Hej, bok. Dobre? A aby som nebol za kokota, aby som nebol za úplne jeblého kokota, tak neviem do piče. Je pevne ráno, dobre pičovina, 11. Mačka mi nachcel na vankúš. Jebol som tam hlavou a celú som mám mokrú, takže... 4 litre! 4 000! Hey mambo, I'm so happy za 4 000 followers! Tyko, ľudia! Nie, nevideli ste to. Aha, on má luk, ten človek, či on je... Nie, prosím, čo sa vám spraví? Ja som pierdolič, ja pierdolec, kurva, máš šipko, vieš. Vidíš, že ja ich musím vyhodiť niekam do piču, do povodka, alebo nie. To sú naše, však ja som ich vyhodil von. Chlapci, teraz mi držte palce, ty... Jani, čo to bude, ty koko? Jak môžeš skočiť bohovi do reči, jebe ti na hlavu? Videli ste, že sa stalo teraz do hodí, že Easy napísal, Jedi vyjebaný. Čo si dá rank? Šerif, kamarát. Ale dlho nebudem, neboj sa, dlho nebudem. Za chvíľu som piči. Kámo, kam sa kúkaš? Čo tam vidíš? Aha, ten kameň? No čajo, poj. Poď, čo? Čo má s očami? Pozrite sa na jeho oči. Kokore, keby sa na ní kúkal do vysávača. Pozrite sa na ňo, ty korom sa kúka do vysávača. Čo ti jebe? Pozrite sa na teba. Dobre, 50 korún.
Je to tak, ja si to ale kurva nezaslúžim tyhle peníze. Lidi, nechcete tyhle peníze. Do piče! Dívaj sa, tako sa letí záchybu, ty proste. Koľko je to trošku prejebalo. Nie! Na piču! Prečo si tam stál? Ameno! Nie, že please help auto. Jak ty? To je kokot, koľko má? Mám to. Ijo! Nie! Ty žena, chlapci. Čo to je šulajco? Čo je toto? Čo sa dá lietať? Toto robím na schvál, aby nebol 3 minúty. Go! Trefujte prasa! Proste, orol! Tak to môžeme hrať. Že som v pohode. Takto, sme fakt jak astronaut. Jo! Rezie späť vere! Akejkoľvek brácho, kámo, kapo, rako, šako, fakov. Ďakujem ti pekne. Ja som normálne píši z toho, neviem ti ani ako ti mám poradiť. Že ja nagelované vlasy, ty kokot. Takto, že doľava. Ty kokot. Budem sa ukúdiť, chvíľku. Pokémon! Všechny chytiť mám. Všechny chytiť mám. Charmander. Počkaj, tak to on že... Tak to... Hneď hodil proste ten Sherhan, ale má aj Pokémony ako... Dúfam, že sa uvidíme a dúfam, že sa budeme všetci dobre a zdravo, okej? Nie, že mi tu chýba koberec, alebo čo si? To piče. Tady už dohovorím, ale máme ešte pár sekúnd, takže všetkým ďakujem za sledovania, ďakujem za subov. Chlapcov, ktorí tu minuli kopec peňazí na donaty. Kokon! Čo ti jebe? No! Arabela! Nie! Kokon! Čo ti jebe? No! Arabela!